Dobrý deň, pán Troška. Ako podporuje BCEP vlastne teraz novú akciu od 1. mája? Nás to celkom prekvapilo, ako to veľmi rýchlo prešlo novelizáciou zákona, takže my, keď sme minulý rok dávali dohromady aktivity pre tento rok, tak sme ešte neuvažovali o takéto nejakej masovej podpore a bezpečnostných aktivít v súvislosti s motorkármi. Skôr sme tento rok prioritne zameraní na mladých vodičov, ktorí sú teda v rámci štatistik asi najväčšou hrozbou za volantom pri autonehodách, a na motorkárov sa možno s trochu väčšími kampaňami chystáme v budúcom roku, takže určite minimálne chceme ľudí viac motivovať k tomu, aby používali bezpečnostné prvky, pretože či už na malom alebo na veľkom motocykli jazdí bez prilby pri akékoľvek nehode je naozaj veľký problém. A pri týchto motorkách máme na to taký dvojitý pohľad, ako som povedal. Na jednej strane super vynikajúca vec, pretože to môže odľahčiť premávku a ľudia sa môžu cítiť komfortnejšie. Na druhej strane veľký pozor, pretože dávame človeku, ktorý nikdy na motorke sedieť nemusel, zrazu do rúk niečo, čo ide 100 km za hodinu a má to naozaj celkom slušné zrýchlenie. Ak sa učím jazdiť v premávke medzi autami, tak to môže mať katastrofálne následky. Takže preto osobne len dúfam, že to nebude mať narastajúci trend v počte nehôd pri strete s motorkármi a že k tomu ľudia budú naozaj pristupovať s trochu s väčšou zodpovednosťou, pretože ide hlavne o ich život. A myslíte si, že zákon bude počítať, alebo za akú dlhú dobu, že zaradí do rovnakej kategórie týchto vlastníkov malých motocyklov a veľkých, myslím, čo sa týka z pohľadu bezpečnosti? Tak ono z pohľadu bezpečnosti, ja to poviem tak, že už keď sadnem na akýkoľvek prostriedok a rozbehnem sa, tak vplyvajú na mňa fyzikálne vlastnosti a ono, či už nejaké aj brzdné dráhy, zrýchlenie alebo manipulácia s čímkoľvek, je niečo, čo si ľudia neuvedomujú. Ja keď som si párkrát prešiel podobným kurzom, už na možno rôznych strojoch, či by to boli motorky alebo auta, tak som prekvapený z toho, ako rastie brzdná dráha po fyzikálnej stránke. Nikto mi to predtým nevysvetlil a prekvapilo ma, že keď mám dvakrát vyššiu rýchlosť, tak mi 4-krát narastie brzdná dráha a nedokážem s tým spraviť absolútne nič, proste je to holá fyzika. Takže tá bezpečnosť je dôležitá aj pre cyklistov, ktorí jazdia na bicykloch, pretože aj oni môžu dosahovať rýchlosti, ktoré sú nebezpečné, ak nevedia to svoje zariadenie zvládnuť. Ja som tam myslela s ohľadom na to direktívne jednoducho prikázanie nosenia prílb a rôznych ochranných prvkov, lebo v podstate vieme, akí sú ľudia, že pokiaľ nie je dané zákonom, tak tie direktíva vznikajú ruka v ruke s tým, ako je spätná väzba z tej reality. To znamená, dnes sa to zaviedlo, v podstate od 1.5. to oficiálne platí. Obdobie sledovania bude možno najbližší rok, 2, 3, aby sa porovnali výsledky nehodovosti, ktoré boli s minulým obdobím, a ako náhle tam uvidíme nejaké výrazné rozdiely, tak sa bude pristupovať hneď k razantnejším opatreniam, ktoré budú smerovať k bezpečnosti. A v porovnaní s Českou republikou ste spomínali, že v podstate oni už majú takýto zákon sfunkčný dlhšie. Je tam nejaké zvýšenie počtu nehodovostí týchto motocyklistov? Nepočítate, že aj na Slovensku? Práve teraz ide leto. Ja to skôr tak beriem, že my sme národ, ktorý je veľmi konzervatívny, takže ja v podstate ani nerátam s nejakým masovým zaplavením skútrov zrazu veľkých miest, pretože skôr si myslím, že to bude mať dosť dlhšiu nábehovú krivku, aby si ľudia zvykli, že ten motocykel je pre nich komfortnejší, pohodlnejší a dostanú sa možno v rámci tej dopravnej špičky s ním oveľa rýchle, že tam, kde potrebujú, ale nemyslím si, že to bude teraz od dátumu, kedy to príde k novele, tak polovica ľudí zmení svoj vozový park a prejde na skútre. Takže ono to bude oveľa plynulejšie. Výsledky z Čiech zatiaľ nemám. Máme sa v priebehu mesiaca stretnúť s kolegami z Čiech a chceme sa na túto tému baviť, takže ja budem veľmi rád za ich podnety a inšpiratívne veci, ktoré nám zdieľia a povedia, a možno podľa toho budeme aj my niečo podobné chystať, ako chystajú oni. Ďakujem pekne. Ďakujem.